Nejdeš nám vypýtať našu hantu. Čo ste sa dotýkali? Nie, pod nohu. Tu ne, ja som nedala. Však ísť cez vnútro, však si to spravia vnútri. Áno, ale zavírajú dvere, že tam majú plno prieva. Vnútri sú. Prieva. Lebo že nechce sa ja robiť venku. Ja vidím. Staré, preto to ja upieram, či si to rozhodla. Jojko, poď, Jojko, poď! Sám si, Tome, sám si. Pod... Čo? Zvládam. Však môžem aj hento, keď chceš. Poď si donútra celý. Devičky, ja poviem. A to, nemoc som dávala. Ja som nechcem ísť. Ale dobrá myšlienka. Prečo hra stopera? Prečo hra Bugro? Pravého krajného? Či? Či hra stopera? Boban. Na to polubíko! Kde si ideš kopať? Ondrej. Kto tam bude s tebou stáť celý? Ondrej. On bol zranený, on to nehrával. Kámo, hej, tam ja keby som v Ondrovej pozícii, ja to tam tak podkopnem a napálim a z toho by bídel a gól. Čiže taký gól sme dali v Slavii. A prípravný.
Však áno, keď Boban má hento hlavu jak vodný melón. Pripícham tam tak dole. Ja som myslela, že hej, tá sama. Neviem. Ešte majú zimnú čapicu. Napísam Neny. Vláda si kde dáš, no? Asi vlaku zabiš. Napni mu, napni. Kobeho, kačicu! Ak tu není hody. Áno. Ešte ani obed neskončí, idem si hľadať. Aha. $37 človek v krte. Čauko. Čauko. Dobrá na Bobana. A Boban to dosral. Gojko, utekaj! Jo! Jo! Penska. Som zvedavý, kto ju ide kopať. Roh? Ja, že Penska, alebo Ondrej tam padol. Nie to mohol dať gól. Ja nenechám od toho, čo s ním. To tabula padla. Toto je tak náhodou. Však som mu to napísala. Jak to je? Čo tam je? Nie, ani nevypadá na to futbal. Ja netuším, čo on robí. Je to šok. Pusti ho. Ja no vidíte. Áno,
takýto stará. Toto ja nechápem, čo robá. Počkaj, tam je pivko. Prečo pivko nešlo hrať? Nie, to my sme mu vymysleli. Tak ty. On je! Ty vole. Ale dobre to... Jožo, dávaj to dopredu rýchlo! Poď, Vejko! Poď! Dobre. Tak ale možno to robiť to, že nemá ochranu. Marek! Tak to tak rob. Lebo nevíš, jak to prepadne. Počul si Boží slovo. Ale posluch, teda posluch. Tata. Tréner, ne? Toto keby náhodou prepínaš. To vieš ty robiť. To máš ty robiť? Poď sám! Dáco, nepusti ho, Dáco! Sa nepostaví. Dobre. Ne, že ma to nie tento do ubližuje. To sa ja bojím. Ja. Dobre, teší. Zás to padlo. Vyhájte tú tabu, nechceš ju. Kde je kokošky? V robote je. Nech to vystrelí. Joj. No dobrá, Erik. Očami tlačí. To je jedno, ale je venku. Alebo aj z oným, ne? Hej, to keby dal gól, tak ja normálne. Keď vyskočím aj stranek. Jaj. Tie minúty sa prepínajú samé. Ja mám dávať góly. Ja, nemusíš ani mať vlastnú dneska. Čo? Dneska to ani nemusíš mať, keď to je iba na góly. Skôr by som to mal mať pre hosťov. Počkaj, nie, pre domácich. Dneska Víňace ostanú na pedál. Ja neviem, či nerobil to. Dostal som krč v nohe asi. Keď si donesem ti potom cigánsku. Zadarmo?
Ale však dobre. Hej, daj na kartu! Daj na kartu! Vy ste jak dojde. Ja som ani nevidela, čo sa... Srdce u sedmičku je dám. Roman, utekaj. Dobrý fám. Obreho sekol, tak mu treba. Čo? On je, Danko je jeho vole. Neviem, nevidel som. Však ale aspoň on sfauloval. To je Boban! To víme, že je Boban, ale ty sa si necopal, to je Boban. To je ono Boban. Áno, to som chcel. To je Boban. Zapíš na to, daj nám to. Dočkaj! Ne, nezmaginaj nič. My to ozaj zmagol. Nerob, lebo keby si nezarobil, tak sadnú. Ne, to tu ja som si Zás pískajú proti nám. Nemali ste to polať modrovky, nebol by tak ticho. Ja poviem, mám to mal tak kokot starý. Jebaný. Si s novým barou. Moja opäťovú. To mi ho daj. Ktoré má zmať na co sa? Dčko, plusko. Joj, to bol pocit. To bol pocit. To bol pocit po 100 rokoch. Toho dal? Čo ty kameruješ toho dal? Ja zapíšem iba góly. Ja som ho zapísal, za chvíľku už ty peniaze nekydú. Ale dalo, enter. Katka, 18. No, ja neviem, čo je. Ináč si došiel pôjde prvé dostali gól. Práca do svojich vlastní. Na nové som Ešte chod zrobí chorál. Však Ronaldinho je hentan desina. Dočkaj. Hej. Ty chceš tú fotku z Ronaldinho? Pôjdeme teda spolu na to Ronaldinho? Aj s Jajom, aj s Maťom. Stupenky na vlastnejšie stojí 89. Nie, 50. Kúkal som to na ticket portále. Ale tie červené, čo si tam, tak stojí 29. Dobre, ja by chceš fotku s tým Ronaldinho? A ja som Neymar potom. Chceš tú fotku s tým
tým Ronaldinom poď sa nevedem. Nevedem, to sme mať blízko, čo Chodí sa tam pozrieť na ihrisko. podľa mňa to boli nastaviť. Keď oni majú 0 a na mínusko, tak budú mať minus 1. Čo? Keď mám teraz 0 a na mínusko, budú mať minus 1. Nevím. Nerob. Ale ti váleček. Ja som ten super. Daj mu kartu! Jasné, zelenú Čo ty ti osel. ukázal? On do piče ti hajda surve. Joj, Ste mohli ostať Bínovce, keď takto nadávate. určite, jak one filináky. Filináci, Bínovský. Teraz to rozumiem, keď dáme rovno na políku, myslíš si, že je zrobiť? A Spartak tam 90 minút go, tak Mal som si zebrať špajčínsky šal. Chrbát! Ako si špajčínske derby. Nie, čo je Jeba, Bínovce. No, dobrá. Dneska sa iba na zápas. Dobrá, Bugro. No, oni na Padová rúška. Je tak minul čas. Nie, tu. Tak ja navrhujem, že tak kúpal do BDR. Sám. Daj mi to. Ježišmária, to Aj už ma bungees. strieľa. Sám tam bol. Dobre. Výborné. Popróbuj. Ale dobre. Hej. Oce, aký astronaut. Môže kopať na tej roli. Bínovce. Ja, však už hráme. Ja to dám tak. Chceš, aby som tu bol? Ja by som bol len počul. Ktorý dole? Nejsi mu... Karutka, výborné. Však furt padajú jak hručky. Komu ide dať kartu? Za... Úctivý služebník povedal. Hej, víš, koho mi pripomína ten rozhodca? Ten.
Vieš, koho mi pripomína ten tréner? Počkaj. Vieš, koho mi pripomína ten tréner? Tá rozhodca? Či pije tú korunu na TikToku, že... Kámo. Kurva, co je hra. Co sú kurva, co je hra. Áno, Bugro! Áno. Všetko je očuda, čo? Aspoň vidíte, aká sú pínoce kurva dzerová. Toto ne. Dob. Čože Špačníci dali gól? Na Slovensko. Ale tam chvíľu boli chodí na Slovensko. Keď hrali Slovnaftka. A to kedy hrali Slovnaftka v Špačínce? Počkaj, tu je. V 98. Ja som hral proti vtedy. Čo? Na hodnú grupu som bol, keď hrali som na to. Ja. Zase to tam napáli, kúkaj. Napálil si tu Dorici. Vidíš, pozri. Dočkaj. Počkaj, keď bude pozastavená hra. Ne, otočený raz na to nedávajú dozadu. Načo. Žiga cigán, pome. No, Vidíš? Špačnica, Horná Krupa, Blava, Jaslovské Bohunice. my sme ozaj hrali Slovnaftka. My sme Špačnice hrali Slovnaftka. Toto malo 2019. Sme sa dobre potom prepadli až do 8. Dobre, ale... To som nechci peniaze. No, však to sa tu muselo krúciť. Som na túto vybuloval 8 kg. Ty vole. Ale hovno. Teraz tu niečo máš? Čo? Aj tu má niekto, či nevíš? No, za cestovné iba. Ježiš, že net to páli. Triste, tak troška. Kúkaj, Boban. Fúr stále. Hej. Čo? Dobrá lopta. No, a Čúčo. No! Bob, čo? Už som išiel o účasť. Poď pozor! Trafíš nás, čo robíš? Levý bráda. Není bráda. Je tam mladý. Dobre. Ale však teda dobre, ale tak niekde nás trafíš, bože. Čo sa tam stalo? Ne, Bobčo, není na zemi. Hej. Hej. Ne, tak vážne za toto. Tak Jože nás odkúpol. On ti mu prihrá. Daj mi tam teda ako ideš pokoja. Aj mne. Hej. Ale to bolo predtým, koľky. Počítaj, koľky tam je rozdelené. Inde kopiem to. Päť.
Ondro, vytlačo. A ja od teba počítam. Ťažko, povedz! 11. Hej! Dobrá, Ondrej. No, takže on No, Bože, to je jaká Filipova na čo. Dobre, nedobre. Gabriel je také štenia. Je za mnou? Čo by si chcel? Čau. Potom čo budeš robiť? Navážu zaplatím. Dobrá, Cigi. Nevím. Neznámy hráč. Našúvam Pavlo na zem. Pozor, Tomino! Vybeď! Výborné! Ešte, Tomino! Dobrá, Mišo! Ježiš Maria, chlape. Mám veľa síry, ja som mal veľký obec. Šnicla. Ja som mal veľký obed. Hej, ja keby dávam takú trivodu, tak môžem ísť rovno na kraváre. Že by som zakopol. To sa mi dá si dosť voľno, keď to vyhráva. Som tam 18, tam je voľná! No teraz uje. Nikto. Ježiš, tam nie je nikto. Neviem, len tak išli. Máte niečo na jedenie? Vyroz víto. Tam sú tí oplátky, také, ale tam sa mi Mám pečivo? Ja som to včera dojedla. Mi tam bolo dať spevať. Ešte tam tie kyčinky. Aj tie oplátky. Do auta. Ale ako rýchlo to ide. Na to, že to iba stojíme. Ale serus, Peťko. Ahoj. Oli, ahoj. Čau. Serus. Čau. Už chodzi normálne do roboty? Dovolenku mám. Jaj. Hraj. Ale máte Poboban. na podnieske. Za chudy. Ume! Áno. 1-0 vyhrávame. Je 35. minúta. Dobre. Áno. Čau. Však sa pojí, Jojko! Ja neviem, sú Martin.
Jakie, ale... Tommy! Čokoláda s metou. Tommy! A tam boli také... To mohlo táčiku niečo. Ale on to nebolo. Ja som to vyhodila dneska. No to na čo som vyhodila? Lebo to bolo... Ahoj. Kúpila sa bol tak malý tak. Keď sa otočíte, on to tak malý. Malý. Dal sa. Dobrá, Tommy. Není kemu. Hej, okam, hádajú tí dvaja. Hej, Jano. Tak kupuješ tomu. Ale dobrá bola. Neboj sa, to je naše. Pomeň! Ja včera som mohol na to spávať. A to spávila... Jaj. Boban to tam dobre vybojoval. Čo? Á, však. Ale aj ten Ondrej, tá 15, to je taký divný. Uteká jak tik-tak. Čo? Začal hrať o dosť lepšie. Jasné, že áno. Bíňovce, fúha. Kúkam. Čo? Však ja sa hýbem podľa fotbalu. Keby tu nebol tento stĺp.
spravili? Môže, zajtra pôjdeme. Áno. Ale až po robote. Jaj, už máte škola. Ako si nek pozval, Kuka, jaký dribbling, ty vole. No, nikto, zas tam není pri tebe. Není. Pavelovko! Len čo keď mu nemá pokryť? Čas nemá mu to pomôcť, pohynú, je tam, kurva. Vieš, tam si takto príjmem. Daj mu to. A dávaj, chod. No. Boban, keď sa spracoval na prsa a potáhol si ju, tak tam vystrelí gól. Dojde kopat. Jo, Erik. No akože gól do kabiny, to by sa patrilo. Čo kúkaj. Vlastný Ježišmária. Počkaj, Bindio ho tam nastrel, ale oni si dali vlastný, či čo? Áno, vyšiel centrovať a hlavičku dal. GG. Martin, až ideš za Bindio. Ježiš, gól do šatne. Aj to zabolí. Hej, Martin, víš čo tu vlečela tá verná fanúšička, už oddychla radšej. Dnes sa to naučil. Máme nelatí! Stále to není taký zlé. Gól. Gól, Špačince, gól. Hej, ináč keby sme vyhrávali 10-0, tak to jak sa dá na tej tabuli spraviť tá desina? To by tam nebolo, ne? Ale to by bolo možné pri týchto tragédoch. Ale
Ináč tie Spartak, ja som taký jeden, že 2-2. Ja som to išiel zapínať, ale potom som na to zabudol. My sme to kúkali v Trnave. Boli sme v City Arene. Kde sme to tam kúkali? Ja som to kúkal na mobil. A cez čo? Cez Vojo. No to jak sa púšťa? Fako, Mišo je v bare? No? Neviem, či som zapal tabulu. Replika. Nevíš to zapal, Fako, ty? Nevím. Skús to nejako. Lebo už bude 48. Mám teraz 47. Ešte jednu daj. Dobre? Počkaj. Dobre. Dobre. Jak si to spravil? Neviem. Dobre. Dal som polčas tu. Čo? Ne, je v bare, tam pomáha. Nie. A ja mám slabučky. Dobre. Potom ešte pôjdeš na ešte. Zatrusné na tú šitnice. Ešte iba ty nervy jem úplne. Všetky jem. Dobre, šitnice dobre z prvý. Vieš, Foreste? Aj do Richtungu. Prečo? Čím tam není. Dzeje, čím tam není. No, keď dojde a ľudí, tak máme... Chrbát! Boba, nábeh! Offside. Koho? Akože majú offside jedný a dám bol, že sme druhý. Hej, ak iba zakryte, že... Nie, tento.
Tento, čo je pred nami, že au. Jaký nákop. Kúkaj do okna, kúkaj do okna. Do súboja. No? Kde by si išiel? Kam? Do súboja. Keď mi ostalo dostať. Hen tak by som išiel do súboja. Naša. Stretol v partijskom programe ten zápas, alebo to vydalo? Ja, tak to pokiaľ mal odkiaľ ten záznam. No, oni to majú... Tak oni majú to Čo? No, to není ono. Potom Španielci majú vlastný program. však áno, ale tam sú aj zápasy z 3 rokov. Však áno. A toto není ono. A tam však som čo, tam tie dve pičky. Na čo to natáčaš? Však ja to mám natáčať, ale to ide do archíva, to ide na Sportnet. To sa posiela do futbalového zväzu. No, Markíza tam má potom? Nie, to iba posielajú oni Markíza Hrnčarovce. My im posielame superom zápas. No, ale tí superi to poslali, akože a preto to bolo v Markíze, že gól. Áno. Máš aj kredit? Nemám. Musím to vyjebať. Poď ale rýchlo, lebo hráme. Ja som to vymyslel. Tu môže byť, ne? Áno. Však nebudete vidieť v zábere, neboj sa. A kde? Tam môžete ísť na zemáky. A čo nech je? Nie. On hral niekde inde, ne? Nehral vôbec? On hral niekde inde, ne? Nevím. On by to tam dobre Ale on mesiac nebol na tréningu, ale Kde hrá Grebo? Ježi, nehrá, ja som si že on niekde inde. Ale to bolo len pomôcť, lebo nemali žiadny hráčov. Vácela najlepšia kamarátka. Ešte! Výborné vody! Neviem, ona. Tak asi henta. Stánko, vnútri. Martin. Ivana si dala asi legíny, aby ju Roma rýchlo stáhol.
Čo bolo? Offside? Ja to idem na to. Kelzo? Vyzerá jak ten Dev, ale ja som vždycky povedal, že Kelzo, ja som snažil, pokiaľ ja viem do tej, ale podúcaj teraz. Ty vole. Keby Bobanovi sadla. Aby prekopal. Začal mu že Pavlo, on to píska. Však si jak z papiera, osmička. Čo chceš? Vandrak, Víňavský. Keď do záchod si niekto dá, už nebudeš mať. Teraz tá gól dojde svojim autíšom. Nemôžu dať z tohoto gól. Dze. Dobrá. Koľko zišiel, jak Ramos nám ho nabehol. Ty vole. Ja už som iba videl, jak sa rozutekal, že už bude niečo. Tá 12-ka? Kámo, to je jak Ramos. Ale on hrá takto súbojovo, on hrá takto furt. Máte ten ovládač niekto pri sebe? Pre istotu? To je tvoja robota. Počkaj, dám si ho k sebe. Daj mi párne perce. Chytili. Martin, než mu zaniesť rýchlo hentu? Ježiš. Omylom som tam náhodil trojku. Daj to štvorku. Neviem, či dávam dať šesku. No, Šesku alebo sedmičku? Kevin. Kamo, ale tento dáva dobré nákupy. Nekúkaj mi do tej peňaženky, ty zmrt. Kevin, typneš teraz číslo tvojej skrinky v kole.
120. Ale dobre, 120. Áno? Nevadí, dobrá byť. Dobrá, Ondrej. Ja neberete mi kľúče. Nemám kľúče. Ja som si typol, číslo tej skrinky. Daj mi tie kľúče. Nemám, Daj mi tie kľúče. Ja, daj mi tie kľúče. Dobrá, Vinďo. Daj mi tie kľúče. Ty máš ruky tu peňaží. Predstav. Kde si? Offside som. Dáme pivku? Mám chuť, máme pivku. Filipko, Tam ideš. Dobre by sme vyhrali. Vodu? A ty môže rýchlo hrať? Neviem, že on mohol vyhrať aj s Trenčínom, ale on ešte nechce. Takže to ešte nechce. Ó, dobrá, Bobby. Ten si nakože prísledný, či čo? Poď si, Ondro. Že on bude hrať až proti škole Roberta Hanka. Boban to dobre spravil. Čo bude hrať? Ríšo bude hrať až proti Hankovi. No ešte šancu na krídlo na Trenčín. Keď som povedal, tak on neviem. Co tu pak chceš mít? Nevím. Jak ju chytil? Čo bude pršať? Ne, ale čo bude pršať? Čo povedal? A tak keď jak ho chytil, minútu som nás kúkal, bude pršať. Ne, ale však... Jež dobre, nič. Jak ho chytil, bude pršať. Ne, ale však nič nebude pršať, však som sa len tak kúkal za vás. Jak ho chytil, bude pršať. Martin. No? Nie, v Dechticiach. Áno, Techtičia. býva. Však ja tam chodím zubárke a ona býva oproti mojej zubárky. V Bohunicách, ja slovenských sa nezdá. Nie v Dechticiach, hovorila to. Tak Dechtice to je. A Techtice sú, oni nemajú v lige Techtice? Neviem. Dobre ju vyskúšal. Martin, ale je to vidno, že Čo? je to vidno, že hrá niekde. Však áno, on je technicky silný. Akože nie, ono je také aj. Hej, ale čo som musel stať, že došiel sem do Ačka? Čo fetovať, čo to treba? Binďo?
Jašo, asi ty si ešte nebol. Ty si ešte sa nechodil keď na to. Začal tetovať a robiť, aký dá piť a také, tak to vyhodil. Jaj. A to jak vie Vojto? Keď sme do Modranky chodili, Vojto hral za Spačince. Čo? Ivan nebol dám. Vojto hral za Spačince. Však s Dominikovým takom. Je! Jaj. Tréner je strašne považovaný, že oba kardína považujú dobrého trénera. Jak vieš, Amerika si sa sem poznal, lebo im trenírával. Tak bolo hrával v Milánsku niekedy. To som nestihol už. Do. Vojto akože ako tréner je strašne uznávaný, že prišiel na Slovensku, že je veľmi dobrý tréner, ale ako osoba. Takže som nikoho nehrá tak. A to odkiaľ máš, že akože uznávaný na Slovensku? Čo za 2 mesiace spravil s Oliverom. Hej, ale však povedzme si na rovinu. Podľa vás už som sa trochu posunul vtedy, čo som došiel. Ty sa posunul, ale nevieš si prebrať loptu. Keď sa našli prvé loptu, tak to budeš v pohode. Keď si prebereš loptu tak, že to necháš super. Ja si preberám loptu do priestoru a ja ju nedobehnem. To je to. Kúkaj. Robíš kľúčku do hráča. No alebo. A mi ti chýba trochu kombička. Čo vyplo branka? Hej, takú tak napadlo do Brna, ja som napadol do tyčky. Čo stalo s tým brankárom? Dostal krď. Nie, drží si boka, alebo čo si drží. Ne. To nebude kandidovať Novotného táto na starostu. Takto vriti. A čo tu postaví hento? Z Novotného domu palác? Že prepíše zákon, že Špačinca, ak sa Novotný môže voziť na babete? Akože toto by mohli ako to zapísať, ale to je zase. Čo? Že by sme sa mohli voziť na babete, že je 15-ročný alebo 14. Ty nevíš, jak babeta vyzerá. Ale ja som sa vozil na Alexovej. Ale to bolo raz alebo dvakrát. Až. Ja chcem novú, lebo je ten šrot, starý. Čo sa stalo Škodiakovi? Čo? Škodiakovi sa čo stalo? Počkaj, a hentu starú budeš predávať, čo máš? Kevinovi. Ne, ale normálne, ja by som ju kúpil. Táto ti to Keby si ju nedal, predal. však to povedal. A však ja by som ho presvedčil, on mi povedal, že Za 1000. toľko ani nemá hodnotu. Teraz má hodnotu možno tak 350. No jasne, za 350 môžeš umyť nohy. A koľko? Koľko by si za ňu dal? Nedá za 350. Koľko by si za ňu chcel? Ja sa kúpu som za 500 a dám ti on za 350 časy. Čiže ak si máš zárobiť, za 600. Tak to nepredá za 600, keď si to kúpil za 500. si tiež také za 600. Tam však tá babeta reálne je tak dobre, on je v kondícii, ako vyzerá. Preto si predtým povedal, že to je šrot. Hej, Bobanovi dali teraz... Čo? Čo si hovoril? Bobanovi teraz dali čuvačku. Boban zadrhne sa. Ale dobrá myšlienka.
Daj, Dodo. Koľko stojí? No, tak to Okay. ja musím ešte takú vybrať, lebo Poď, Jakub! Poď! Hej! Hej, to fakt, že nebol faul. To nebol faul, ale... A však bola lopta. Keď sa rozsype, ako ego, tak to nemá. Keby vieš to vrátiť, jak padol. Počkej, to je také úžasné, cestu tyčku. Oni to ne... A však. A čo mám zobrať karbínu a to odrezať? Hej, radšej kúkajte sa. Asi s Oliverom písal a on hovoril, že útok budú mať iba vtedy dobrý, keď tam budú mať tých troch strečíkov. Lebo aj tam majú, že... Čak ho ťahal! Iba uteká, potom nič nevidí. Rapla. Ja ešte govoril, že ja som Oliverom písal, že sú dobrí. A on, že je... Tak je chytí soba, jak lano, keď obtahuješ, tak si zatočíš. Pokiaľ to neboli tí traja hráči z AS Trenčínu, tak by to mal moje. A obranu majú dobrú? A počkaj, áno, oni tam majú troch hráčov, počkaj. Možno troch útočníkov z prvej ligy. A obranu majú dobrú? Počkaj, ja už nepamätám, idem to pozrieť, čo mi písal. Oni mali taký veľký hráčov, ako bol aj Holíč, že on bol taký podobný. Ježiš, taký vysoký. Tým, že len oni majú výhodu, lebo dosť možné je, že akože Trenčín, oni sa môžu stiahnuť hráčov z AS Trenčín z prvej ligy, tak to bude mať. Ten bude celkom ťažký zápas, keď s Častkovcami len 4-2. A to hráme, a to kde hráme na jakom štadióne? Priamo na tréne. Ja mne Oliver hovoril, že... Ale keďže tak, môžem hovoriť, že keďže to skončí 1-0, bože tak to je... Martina, že oni Časkovci, čo teraz hrali, Oliver s Trenčínom, že oni vyhrali 4-2 iba preto, lebo ten tréner rozhodca, čo pískal, hráčov volal menami. Hráčov volal menami. No, áno, áno. Takže akože ich tréner... Tak dobre, ale vieš, Nie, ale že, zas... že rozhodca, čo pískal, Tak poznal hráčov z Trenčína. tak hovoril hráčov s Trenčínom menami. Do hráča ide, No a hovoril, že útok Martin, že útok nemal dobrý, pokiaľ tam nebudú tým traja aj z Trenčína. Aha. Načo! Pena je... Teraz penálka. Keď to Žiga chytí, Kevin Lukáš má dať. Nedá sa to priblížiť, Ja, ako tam je zešli tyčku. ale bude to vidieť. To je taký, že... Keby chod to natačiť a ženy tam bráne. Prečo nekúpite dve očku, že to stojí 1000 eur? 6000 to stojí. Že to je to 6000, keby 3500. Ježiš. Že to nemáte online, že piva nakupujete do druhého svetu. Nakupujeme hráčov, jeden hráč, to je jedno cigánsko. Ale akože, keby som robil, prdneš. To bola to osmička. Keby prepli na tabuľu,
Boban, čistú loptu máš tu, čo robíš donútra. Ale tu robíš kľúčku, čistú loptu si mal do hráča, do piče. A Pinďo si ide, aby si s tým vymenil loptu jednoducho. Už spekulujete do piče. Majstri sveta, kurva. No a pozri, teraz sa špačí. Čistú loptu tu mal do piče. Teraz sa špačí. Jak toto, Tonček Lega. Krbát! To čo? To kam si zobral? Ty bojoval loptou na slovu, odkopol dál. A to som ho kopol sem nekam do hráčov. To bolo ako treba ti Kevin, že konečne spravil súboj a odkopol to. Ty na slovu odkopol loptu dál. To som hral pravého stopera, nie? Kúkaj, to on hental kopol sem. Že to bolo to, že no konečne Kevin spravil jeden súboj a na slovu odkopil loptu dál. To povedal? Ty si ho čo zlaviť? Ja som bol... Ja som najaučil. Dobrá, Bugro! No, áno. Hej, keď si čuknem to zhodem. Však a čo? Však mladý musel robiť trošku atmosféru. To bude fanúšika. Pre content, pre Kevinov content. Kevina, však sa už YouTube kanál, tak to baví. Poďme sám. Čo chceš, ty pes? Či už mám nervy. Áno, aspoň, že? Tak. Keď bude ten veľký jajco, keď ten hráč ide vychvavičkovať, čo to takto. Koho? Pivka? Nie, to tam. Ja rozhodca vymyslel ešte vyskočiť. Ako závisí sa. No tam by ešte potreboval rebrík. Ide mu ešte šamlik donést. Prečo on takto dolučka? On keď ide, tak myslel, to sa mu tak namáš. Do komu? Celky armorovečí. Ej. Že by dali gól. Tam ešte do terénu. Vyzerá to tak, že som tam? Vyzerá to tak, že som tam? Neviem, kam išli. Pýtam sa, ne? Jej. Doma sú, ale taký sú si ťažení. Zvedavý, dojde kopa. Nie. Dano, ženské sa kopajú na lid, nie na vlaťu. Je lítajú. Ty starý čert. Jaj, bum, zasekni ešte. No, a tam je to musí... To bol Kevin Antreli. To bola ale šupa. Ja to mám strely príklepom k zemi. No, raz som dal tak. Už nesedajte. A ešte bol keď si mohol dať do prázdnej brány. Ty koko! Let's see. Zé, ten chce strihať, môže tak strihať, to papier. Ešte tak 10 minút, ešte 10 minút. Je to nastavenie? Aj pôjdeme nekam, či ne? Či pôjdeme dole? Neviem, ja ostávam tu. Nepôjdem na zmrzlinu?
ale to mám hen tam bratov. Ak sa demonstrácia bola, že mám kradol. Hej, prvý raz. Hej. Gabo, prvý raz takto. A ten žalúdok máš na jedna kde aj jedno. Tak obmenal to predávaný. Predávame obliek. Pozri, ďalší, vidíte ďalší. Je pinguj. Taká tíša. Pina si bude púšať, keď je skále. Jak to chytil? Dobre, Tome. Že jak to chytila približne to dostupy. Zajtra dojdeme a keď to Rozdávame na tie polovičky. Že na 3 treciny, nie? No. Šumanaj. To takto to hrali minulý týden. Došla od tak jej 16 odpadov, to bolo otočené. My sa tu budeme na toto to teraz vytáhne. Dodo, vyvez to! Boba, nábeh! Dodo, na gol! Bukro, zostaň teraz! Týra idete na tron. No! A teraz? Ale nech nekope Boban. Nie, nech to nekope. Ne, Boban už Keď ne. on to povedal, nech to nechá dobre. Ukázal na tematu? Kúkaj, jak hučí na Nemôžeš rozhodcu. skúpať brák. Ja pred... Žiga by dala panenku. Prečo je sa na to hrať tak? Jak Boží to žlto, so zásekom má lagi. Čo, akože ide odpovedať? Vylúč ho. Ide bingo. Bude tam, jajo. Zase? Robím makarel. Ale toto som aj ja spravil proti Jome. Ako sme to proti Slave, to som... Binďo ide. No toto bude gól. Pomodli sa. Nech ho tam prosím. A dajú. Podľa mňa ju dá. Ale vylúč ho. Zaberaj to keď. Hej, Jajo, drž to, keby dáme, tak daj plusko na pred Dčko. Nastavím aj. Ty kokot. Ja to aj tak. Nedal. No a môžeš ísť, jo, si sa dokazí. Dodo! Čo nejdeš kopať? Do piče, na čo máš tú pásku? Každý kope robí čo chce v tejto butve. Neuveriteľné. Dva zápasy, čo sme hrali, komandný penál, to raz sme dodali. Ak vám treba. 5 eur. Aj 10. Tak pískovým penál, tu zápom som aj jednu, tak. No. Nevidíš, že 10 eur. Druhý poločas. Ale však kúkaj, Jeden hotdog a jedna cigán. výborne, Čašo, výborne! Kešo, orech? Pozval! Kešory. Fú, dostal na prso, Dodo. Kešo, orech. Jak sa všetci šmíkajú. Čau, sa ostatní. To čo spravil Pivkovi? Asi išiel na
Natáčaj to a približ to. To nejde už vás. A teda toto by sa malo aj priplatiť. Braňo, teda Mišo Váci to nejde. Toto tak padlo také, že... Prosím, červené, nech sú ešte 3. Daj, Max. Môžem tam ísť? Môžem tam ísť? Môžem ísť tam? Dá všetky červené. Aké on všetko kartujú? Však ja s ním videl, že pivku padol. Hej, tam na strome tam. Toto som nečakal. Tento je gamepisičku, ide? Koľko bude červené? 1. Nee. Áno. Tak to je v riti. My čo budeme hrať ďalší zápas? Tým bude hrať. Kevin konečne sa dostane do zákona. Kevin konečne má príležitosť, musíš. A to mi musel spraviť na víkend transfer. Pozri, pivkou sa odlekal. To iba pivko dostal? Že dostal pivko. Iba? Iba? Že nevidel tam soci. Však ale celé mužstvo dostalo už hotovo. Skoro. Počkaj, ja to kúpim na spornete. To nebude. Tak pivka tam hodí na zima, pivka do tečte. Ten v tej modrej bunde. Áno, už ide, kúkaj do nás. Ale chudák pivko však on... Ale asi dostal červenú, za to nepadol. Počkaj, raz, dva, ich je 10 aj na zem. Iba pivko. Tak som ho ešte nenašiel. Ten žebrák dostal. A ten by už dal. Tento už dostal. No, tak ale jak im pomôžeš, ako ideme za nikoho, tak ideme si dať iba vlastne, tak ani povedajme. Počkaj, ja sa zapnem. Treba osi. No, kúkaj, tak pivko. Baby, sa to už mám poslal. Kde? Jaj? Ivo má z vozovky. Ty kokos. Toto som nečakal, že sa to stane. Tibor? Tak ako ty ten Ja som videla, že obchody zostal červenú. Obeno. Začal pršať. Oni majú 2 milióny. Čo? Červené.
Jaj. Kedy ich vykart... Píska, už píska! Ešte ti dáme banán. Bagino, nebráno! Na to paslíka! Bagino! Bagino! Fuck! Nie, na to paslíka! Odkladám tak. Jo, nakopnú akciočka a to. Neviem, Černák nadstaví 3 minúty, si myslím. Čo tu leci? Seber to. Daj to dozadu, na parapetu. Oni nekedy nemajú klince. Lopta bola. To čo je? Ja som bol vulgárny a že ne? No, Čo je? Kabuky? Vyvez to už! Održ ju! Lubeno, pozor, Lubeno! Erik, hoď si ju! dobrá lopta. Seba! To vyvede. Bíňace môžeš nájsť. Ďakujeme. Bro dal konečný gól. Bro to tam zavesil. Jak si počkal, kým budem mať presne, jak ju chcem mať, vieš? Za čo dostal Tibor červenú? Tibor dostal červenú? Áno. Poďte domov už. Posnažím sa, ja si to pošlem na mobil. Pošli to prosím. Aj za vyjebaný, skurvený. Pojebaný koko. Dovidenia, dovidenia. Biňovcám žena nedala. Kevin prepni. Jaj? Jak to vrátil? Kevin vrátil. Ty si zašpačíš celé. Míšo, nefauluj, prosím ťa. Krásna bola. Koľko ešte dá tých nadstavených? Však ale sa 10 minút nedalo. Lebo mne už ukazuje, že je 94. Uši vytrhal. Fako, uhaj. Dík. Dočkaj, bráško. Poďme sa, dobre? Tak,
Keď to rozbije, kúpi nové, to je jedno. Dalo tamo tal. Koľko zalibol nejak? Ja si pôjdem s nimi zakričať. Kevin, až kým nedojde rozhodca donútra. Čo? Až kým nedojde rozhodca donútra, natáčam. Jasné. Až kým nebudú vnútri všetci. Míšo, prejsi tu, keby tu bola nejaká bitka ešte? Dobre. Rada si ti hovoríš, tam je Bilan. Ale to bolo to obratu som išiel ešte. No, no! Boban! Dobrá lopta. Ja! Dobrá. Sem som videl Bilan, jak je na aute. Dávaj ešte ďalší počas? Čo? Vnútri sa hovoril, že volá kto... Ja, na okej, do... Ježiš. A Brod. Bro, poď! Je to doma! Kevin, natáčaj. Však mám to ešte. Jeden gól aj tak sme vyhrali, pekne. Tam môžeš ísť na tú močovinu do Bínu, vec. Čo sme že vraj polívali. Kevin. Čo? A to akože, Však aby sme mali hento poistenie, že oni začali prví, alebo náhodou niečo, keby nám niečo spravili. A bež? Či nie? Ideš tu z Cigalska, ne? Dikavec, sral pišťalku, hej! Dikavec! Ty Hitler! Dikavec! Ty Hitler! Kevin, počúvaj. Erik. Dve. Pivo dáte. S kečupom. Cigi, je to doma? Nie, dve. Kam išiel Mišo? Fako, už to môžem asi aj vypadť, ne? Už to môžem asi aj vypadť.